Dnes sa na úvod hymna nespievala, sľuby zložili štyria poslanci. Sľubujem na svoju čest a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti. Ústavné zákony, zákony a ostatné všeobecné záväzné právne predpisy. Po ustanovujúcom zastupiteľstve a medializácii sa štyria poslanci vzdali mandátu. Ak úspešní kandidáti vo voľbách sa odmietnú zúčastňovať chodu samosprávy tým, že napríklad nezložia poslanecký sľub, v tom prípade prichádzajú do úvahy vlastne náhradníci, ktorí sú namiesto nich. Dvaja náhradníci najskôr odmietli nastúpiť, no ďalší v poradí sa poslaneckých stoličiek ujali. Ja som svoj mandát prijala, som rada, že sa môžem podieľať na rozvoji obce a uvidíme. Som mal pozvánku v rukách na toto zastupiteľstvo, tak som ani sekundu nerozmýšľal, lebo proste mandát treba prijať a nie sa ho vzdať. Zastupiteľstvo trvalo len niekoľko minút a od toho prvého sa výrazne odlišovalo. Reparát. Takto zhodnotila starostka, ktorá je vo funkcii štvrté volebné obdobie, jeho priebeh. Vedela som, že prídete, tak som sa psychicky na to pripravila. Všetko som si urobila až nad rámec. Takže si myslím, že a mala som veľmi dobrého poradcu. Medializáciu chcú vo Fekyšovciach využiť. Vyrobili pohľadnice a magnetky, ktoré budú predávať. Vyzbierané peniaze využijú na rozvoj obce. Viktória Doričová, RTVS.